Nazdar, Miňo. Nazdar, Šanko. A čo si taký zvadnutý a konvalinka? Nalej mi borovičku. A čo si sa ty s Mojžišom zrazil? Však ty nepieš borovičku, však ty si Žid. Taký Žid, ktorého o chvíľu vyhodia zo židovskej obce. Ale čo nepovieš? A prečo? Čo ti zas obrieska dorástla? Horšie! Dnes ráno, keď mamička konečne otvorila foliovník, aby mi ukázala ten kvet na súťaž, tak som s hrôzou zistil, že to, čo našla pri múre nárekov, je obyčajná marihuana. Fúha, pri múre nárekov takéto pluhavstvo? No ale to máš potom prúser. Ako sa teraz zúčastníš tej súťaže o najkrajší kvet? Ale ja kašlem na súťaž. Ja neviem, čo s tou marihuanou. Je tam minimálne 10 sadeníc so šiškami veľké ako tvoje peste. Na čiernom trhu by to predstavovalo, ja neviem... To minimálne 120 tisíc eur. Až toľko? No, lenže tvoja mamička by dostala 8 rokov na tvrdo. To asi nedovolím. Emigrujeme do Izraela, áno. No, lenže oni vás vrátia naspäť. Myslíš? No a čo nepoznáš Židov? Tak potom som v kontoch. Ale Šani, počúvaj ma, za to, že ťa mám rád, ja ti pomôžem tej marihuany sa zbaviť a nikto sa nič nedozvie. Miňo, to by si pre mňa urobil len tak? No, samozrejme, že len tak. Čo ma nepoznáš? No veď práve, že poznám. A tak, dobre, keď tak veľmi chceš, volačo by som potreboval. Počúvaj ma, keď sa bude vyhlasovať víťaz tej súťaže o najlepšiu predzáhradku, že by si si pripravil taký dlhší úvodný príhovor. Teda nemusí byť moc dlhý, stačí tak hodinka a pol. A čo poviem na stanici? Prečo sa nezúčastňujem súťaže o najkrajšiu kvetinu? No, očúvaj ma, aj tomu sa dá velice krásne pomôcť. Pozeraj sem, akú mám pre teba kvetinku. To je velice exotická kvetina a čo je na nej taká najväčšia zvláštnosť, ona ti kvitne raz za 146 rokov. Raz za 146 rokov? Miňo, nepreháňaj. Tak 125 nech nežerem. Ale raz kvitne. Jak sa hovorí, určite.